Druhý deň, duch pravdy, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Úmysel, Duchu Svätý, daj nám silu otvoriť naše srdcia pre Tvoje pôsobenie, aby sme načúvali a uskutočňovali všetko, čo si praješ. Obnov svojou láskou srdcia politikov, aby sa otvorili pre spoluprácu s Tebou. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pán hovorí, keď príde On, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Drahé deti, dnes vás pozývam, aby ste sa modlitbou a obetou pripravili na príchod Ducha Svätého. Deti moje, toto je čas milosti a preto vás znovu pozývam, aby ste sa rozhodli pre Boha Stvoriteľa. Dovolte mu, aby vás pretvoril a zmenil. Nech je vaše srdce pripravené načúvať a prežívať všetko, čo Duch Svätý má v svojom pláne s každým z vás. Deti moje, dovolte Duchu Svätému, aby vás viedol cestou pravdy a spásy k večnému životu. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Príď, Duchu Svätý, tvorivý, príď svojich verných navštíviť. Naplň nám srdcia milosťou, ktoré si stvoril múdrosťou. Tešiteľom si nazvaný, dar Boží z neba nám daný. Zdroj živý láska, oheň v nej i pomazanie duchovné. Ty darca darov sedmorých, prst Boží v dielach stvorených. Ty prisľúbenie Otcovo, dávaš reč, slovo Pánovo. Osvieť nás, Ducha, posilňuj, do srdc vlej lásku ohnivú. Keď telo klesá v slabosti, spriamuj ho silou milosti. Pred nepriateľom ochráň nás, svoj pokoj daj nám v každý čas. Nech vždy pod Tvojim vedením vyhneme vplyvom škodlivým. Nauč nás Otca poznávať a Jeho Syna milovať a v Teba Ducha obidvoch daj veriť vždy vo všetkých dňoch. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Duch Svätý, ktorý zjednotil rozličné jazyky vo vyznávaní tej istej viery, nechaj vás utvrdí vo viere a privedie do večnej blaženosti. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Zostávajte v pokoji, Bohu vďaka.